Ani nevieme ako a leto je na konci, tak začnime nový školský rok s novým a zdravším životom, pretože celý katalóg číslo 13 sa nesie v novinke a to je Velozofy. Ako môžete vidieť na mne, aj ja milujem Velozofy a milujem aj Wellness by Oriflame, ktorý sa teraz mení na Velozofy. Tak sa pozrite, aké nové produkty vás čakajú v kampani číslo 13. Nebojte sa nič, vaše obľúbené produkty z kategórie Wellness by Oriflame sa nemenia. Čo sa ale mení je názov a mení sa aj dizajn produktov. Budete mať krajšie, myslím si, že o mnoho štýlovejšie doplnky stravy, ktoré ostávajú rovnako účinné. Takže jediné, na čo sa môžete tešiť, je nový obal, či už wellness balíčka pre ženy a pre mužov, našich obľúbených koktejlov, tyčiniek, môjho najobľúbenejšieho astaxantínu a samozrejme aj omega-3 mastných kyselín, či už pre deti alebo pre dospelých. No a samozrejme aj náš meal replacement, takže stále sa môžete udržiavať v skvelej kondícii. A myslím si, že Filip má pre vás určite pripravených zo pár videí, ktoré vám povedia o Velozofy trošičku viac. Pri Velozofy ešte chvíľku ostanem, pretože ak nakúpite v tomto katalógu nad určitú sumu, už to veľmi dobre poznáte, máte zvýhodnené produkty. No a tentokrát môžete mať skvelú fľašu, ktorá, pozor, netečie, neobsahuje ani bisfenol a dokonca, ak chcete mať jednoduchý prístup k vode, stačí stlačiť tlačidlo a vrchnačik sa vám odklopí. Takže aj keď leto končí, neznamená to, že si nebudeme dávať pozor na svoj pitný režim, takže ho budeme udržiavať aj s novou fľašou od Velozofy Hydrate. Niekto obľúbuje sladké vône, niekto má rád ovocné, niekto korenisté, no a niekto kvetinové. A práve pre tých z vás, ktorí milujete kvetinové vône, prichádza nová Volare Forever. Parfumová voda s vôňou rúži a fialiek má veľmi vysokú koncentráciu vône, takže vám vydrží dosť dlho na to, aby ste očerili niekoho ráno v práci, po obede, keď idete pre deti do škôlky, alebo napríklad aj v potravinách, keď nakupujete na večeru. S novinkami v tejto kampani prichádza aj On Color, pretože prináša miniatúry rúžov, takže môžete mať svoju obľúbenú farbu v každej kabelke a nebude zaberať ani veľa miesta. A hovorí sa, že 13 je šťastné číslo, takže aj z týchto miniatúr máme 13 krásnych a sytých odtieňov, ktoré nevysušia vaše pery a majú sytý pigment, takže stačí naozaj malé množstvo rúžu. Milujeme limitované edície, pretože ak si kúpite niečo z limitky, tak viete, že mnoho ľudí ten produkt nebude mať, takže sa vám nestane, že niekoho stretnete a bude mať rovnaké okuliare, rovnaký dážnik, alebo pozor, rovnaký batoh, ktorý je ale zároveň aj kabelka. Takže nová kolekcia Mino je limitovaná edícia, kde máte super štýlový dážnik, okuliare, ktoré majú také priesvitné sklo, takže ich môžete nosiť ako dizajnovky, alebo krásny šedý ruksak, ktorý je veľmi pohodlný a prehodením ramienka máte z neho kabelku. Veľmi často hovorím o šperkoch Norchen, ale nie pre každého sú tieto šperky dostupné, takže ak chcete Norchen za zvýhodnenú cenu, tak ste v správnej kampani, pretože práve v kampani číslo 13 má kolekcia Norchen až 50% zľavu, takže si vyberte svoj obľúbený šperk, ktorý je, pozor, ručne robený, každý kameň je jedinečný a v každom šperku máte kombináciu rôznych prírodných kameňov, ktoré majú aj energetické účinky na naše telo. Už na začiatku som spomínala novú parfumovanú vôňu od Volare Forever, no a ak v tejto kampani dokúpite k nej ešte nejakú vôňu a nakúpite nad 20 €, máte možnosť získať vzorku nového make-upu od Jordany Gold, ktorý vám sľubuje efekt druhej kože zadarmo. Ja sa nesmierne teším na tento make-up, takže v kampani číslo 14 určite očakávajte aj recenziu na novinku od Jordany Gold, no ale v kampani číslo 13 si môžete túto vzorku zarobiť zadarmo. Napriek tomu, že už to nie je novinka, ale prišla minulú kampaň, tak osviežujúca hmla od Novage má v tejto kampani taktiež zvýhodnenú cenu, takže určite ju neprehliadnite a osviežte si tvár, hydratujte si tvár a dokonca dajte svojej tvári ešte aj prebiotika. Pri novinkách a pri malých tízroch na kampaň číslo 14 ešte ostanem, pretože v tomto katalógu takisto môžete mať vzorku z Duology. Je to novinka, nový šampón, ktorý teraz môžete teda vyskúšať v vzorke a v ďalšom katalógu vás čaká v plnom balení. A teraz pozor, pre všetkých, ktorí si farbíte vlasy a chcete, aby vaša farba vydržala dlhšie žiarivá, aby sa vám rýchlo nevymývala a aby váš vlas bol ešte aj hydratovaný a chránený, tak novinka od Duology šampón na farbené vlasy prichádza v kampani číslo 14, no a v tejto kampani máte vzorku.
Kampaň číslo 13 mala zo pár noviniek, takisto zo pár obľúbených produktov, alebo teda mojich obľúbených produktov. No a nedalo mi vám nepripomenúť, že sú za lepšiu cenu. A najväčšou novinkou je zmena Wellness by Oriflame na Velozofy, ako môžete vidieť. Takže si užite a prežite začiatok nového školského roka. Verím, že deti máte vychystané, že sa tešíte pre tých z vás, ktorí ste ich mali celé leto na krku, že budete mať trošku voľného času. No a verím, že sa vám kampaň číslo 13 páčila a ja sa teším na novú kampaň číslo 14, kde budú dve obrovské novinky, ktoré som vám v tomto videu už trošku priblížila.